Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na zváračku pre bodovanie tenkých plechov značky Parkside. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Značka Parkside sa neustále rozrastá a vy ste to už mohli zachytiť na mojom kanále, stále čoraz menej a menej produktov zo série Parkside Performance a taktiež bežných produktov zo zelenej série, či už sieťového alebo aj batériového. Je to spôsobené práve tým, že mám množstvo spoluprác s rôznymi inými značkami a jednoducho už viac nestíham kupovať tieto produkty značky Parkside. Tento raz ma ale zaujala zváračka pre bodovanie tenkých plechov od Parkside ako novinka v cene okolo 140 eur s trojročnou zárukou, modelové označenie PPSZ 701. Jedná sa o veľmi účinný systém bodovania a teda zvárania tenučkých plechov aj s povrchovou úpravou. Takže poďme na to, odbalíme si to. V balení nájdeme užívateľský manuál. Je to celé zabalené v polystyrene, aby sa to nepoškodilo v preprave. Máme tu pomocnú rukoveď. Niekoľko hrotov so závitom M8 a skrutky pre montáž madla. Aj tu samotná zváračka pre bodovanie. V základnom balení sú dva náhradné hroty pre zváracie kliešte so závitom M8. Kliešte sú celomedené s presahom 150 mm. Výhodou tohto typu zvárania je, že môžete zvárať bez problémov materiály, ktoré majú povrchovú úpravu, napríklad pozinkovaný plech, a hlavne bez pridávania prídavného materiálu, takže vám stačí elektrika. Je to stále na 230 V s káblom dlhým 2 m. Použitý kábel 3x1,5. Je to zariadenie veľmi jednoduché, bez akéhokoľvek nastavenia. Presah kliešti 150 mm pri otvorení. Vzdialenosť hrotov zhruba 60 mm. Kliešte sú ochránené plastovým prvkom proti poškodeniu, ak sa vloží väčší materiál, pretože je tu veľký, robustný medený pásik pre horné kliešte. Zvárať sa začína je veľmi jednoduchým spôsobom. Zatlačí sa páka, pevne sa uzavrie a spínačom sa spustí proces zvárania. Tu je samozrejme aj nevýhoda, pretože je potrebné neustále držať spínač pre zváranie, pretože na zváračke nie je možné nastaviť čas zvárania. Takže ten bodový spoj dokáže byť určite pevný, ale určite nebude každý úplne rovnako pevnostne silný, pretože ten čas je ovplyvnený ľudským faktorom. To je škoda, že tu nie je nejaké to načasované vypnutie, napríklad do 2 sekúnd na jeden bodový spoj. Je tu piktogram o prehrievaní zariadenia a z druhej strany máme informácie o možných rizikách pri práci. Hmotnosť zváračky aj so sieťovým káblom je 12,7 kg. Pre odskúšanie zváračky som si pripravil rôzny materiál s rúbkou steny 1 mm bežný plech. Ďalej tu mám plech o rúbke 1,5 mm, ktorý je pozinkovaný.
a samozrejme pre extrém aj hrúbku materiálu 2 mm. Je to určené do hrúbky materiálu maximum 1,5 plus 1,5 mm. Takže vyskúšame spraviť prvý zvar na povzinkovanom materiále o hrúbke 1,2. Je to brané ako 1,5 mm hrúbka materiálov. Skúšame spraviť prvý bodový zvar. Je to zazvárané a môžeme vidieť ten bodový spoj. Tam nejaký je. Vyskúšame jeho pevnosť. Takže tá pevnosť je, myslím, že na jeden spoj vynikajúca. Vyzerá to byť naozaj veľmi silný bodový spoj, takže určite fajn pre toho, kto potrebuje spájať tenké plechy v opakovanej frekvencii. Je takáto zváračka, myslím, že je výborná. A tu je vidieť, vyhodilo mi 20 amperový istič, takže je to dosť náročné na energiu. Takže po troch spojoch zhodený 20 amperový istič úplne bez problému, takže je to naozaj veľmi náročné na sieť 230 V. Takže z môjho pohľadu naozaj fakt super zariadenie, ale áno, viem, ale mohli ste vidieť, zhodilo mi tu istič, takže bohužiaľ nebudem toto zariadenie vedieť vyskúšať plnohodnotne. Tak a máme tu celkom neočakávaný a hlavne veľmi rýchly záver zvárania, pretože mašina už po krátkom použití začala opakovane vyhadzovať ističe, či už v hlavnom rozvádzači alebo u mňa v dielni. Čo sa týka bodového spoja, podľa môjho názoru fakt, ako toto je vynikajúca vec, pretože to nepoškodzuje tú povrchovú úpravu len teda minimálne. Pevnosť zvaru je výborná už pri jednom bode. Tu ste mohli vidieť, že mašina po troch bodoch v opakovanej frekvencii v krátkom čase pri štvrtom zváraní bodového spoja vyhodila istič a odtedy je absolútne nepoužiteľná. Pripravil som si materiály rôznych hrúbok a pri odskúšavaní už nebola schopná vykonať ani jeden bodový spoj. Následne som ju nehal vychladnúť, myslel som si, že je prehriata alebo niečo podobné, ale znova iba vyhadzuje istič. Tak som si preštudoval užívateľský manuál a zistil som, že je určená maximálne na 4 bodové spoje za 1 minútu, čo je podľa môjho názoru extrémne málo, aj keď je to bodovačka v cene do 140 eur na hobby použitie. Myslím, že veľmi, ale veľmi slabý a nízky zaťažovateľ. Takže absolútne túto mašinu ani na domáce použitie neodporúčam a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj!